Tak Marku, tvoje hodnocení dnešního zápasu? No tak trochu vám ušla prvá tretina, v druhej tretine sme mali tlak a tretia tretina, no, tam keď sme ich mali zatlačiť, tak nás zatlačili oni a vlastne dali nám tretí gól, takže ale hrali sme veľa oslabení, si myslím, a to nás stálo síly. A aj vlastne včera večer sme ešte hrali zápas, dneska už asi o 4:00, takže tie oslabenia nám veľmi nepomohli a bolo to aj vidno. No. Když jsi sledoval ze střídačky ten včerejší zápas proti německému Norimberku, dneska to byl rakouský Klagenfurt, tak dají se ty soupeři nějak porovnat, jaký byl třeba mezi nimi rozdíl? Obidva hrajú taký kanadský štýl, tak priamo čiaro veľa strieľajú, alebo v každom momente sa snažia vystreliť. Tak oni tí Rakúšania v rakúskej lige a v nemeckej tam hrajú veľa týchto Američanov a Kanaďanov, takže bol to podobný zápas. Co si z takového turnaje vzít třeba z poučení? No, že musíme hrať inak. musíme začať hrať inak a ako boli tam dobré veci, ale hovorím, my sme robili pár chýb a tie nám stáli vlastne tie body alebo tie zápasy, takže musíme sa toho vyvarovať do budúcich zápasov a stávať na tom, čo sme robili dobre.